Ale ITčkári majú svoj špeciálny humor. Oni majú šialený humor. Ja som nedávno robil pre jednu IT spoločnosť takú akciu, moderoval, a jednak samozrejme nereagovali vôbec. Po skončení potom na raute mi povedali, že či super sme sa bavili. To bolo sa... A prečo ste nereagovali? Jak? Vnútorne sme sa rehotali, dobre, ale dobre. A teraz, v inom okne. Jediný vtip, na ktorý zareagovali, na hláška, na ktorú zareagovali, že zastretnú dvaja ITčkari, sa pýta druhého, čo máš nové? On hovorí, že frajerku, vážne, aká je? A on hovorí, že 90, 60, 90. A ten druhý hovorí, že ty jo, tmavo fialová. A ja som tomu vôbec nerozumel a oni sa rehotali všetci, že to je veľmi vtipné. Áno, alebo keď sa bavia, že čau, kam ideš? Idem k tete, má narodiny 64 rokov. Aké pekné okrúhle číslo. Potom mi vysvetlili, že to nejaké označenie nejakého farebného rozhrania na nejakých, neviem čo, 90, 60. A to bolo vtipné napríklad. Hej.